Vitajte pri jednej z najaktuálnejších noviniek na našom trhu, Ford B-Max, ktorý má B-čkový stĺpik zabudovaný do dverí. Ovládanie je klasické, má 3 tlačidlá, dvojitým stlačením otvorím kufor, presnejšie odomknem. Vtedy sa mi aj zasvietili zadné obrysovky, po jednej na každej strane. A ja už vidím pripravený B-Max na nakladanie dlhých predmetov. Odtiaľto po palubovku je to naozaj veľa, môžeme si to aj zmerať. Pod dvojitým dnom, pod ktorým sa nachádza aj dojazdová rezerva, mám kopec priestoru nielen na základnú výbavu, ale aj na ťažné lano a ďalšie veci. Ja tu mám nejaké zásielky na poštu. Skúsim si zmerať ten priestor odtiaľto až po tú palubovku, no aby som bol opatrný. Asi takýto predmet by sa tam bez problémov zmestil, možno trochu dlhší, dajme tomu 2,30 m. Ak pôjdem do uhlopriečky, kúpim si nejakú jednu garnížu, dám do auta bez problémov 2,50 a keď to položím na palubovku, čo by som síce nemal, ale všetci to robíme, keď je to nutné, tak dokážem sem dať predmet dlhý až 2,80, možno 2,90. Samozrejme chránený nejakým tým obalom. V tomto smere teda B-Max vyniká. Za mnou, keď normálne sedím a počítam s nejakou krabicou, ktorá má aj nejakú výšku a nielen s dlhým predmetom, tak počítam s nejakou dĺžkou 140, maximálne 145 cm, čo je tiež celkom slušná hodnota. No ale poďme z kufra na zadné sedadlá. Tie sa tak práve som si zabuchol kľúče.